Ďakujeme. Ďakujeme vám veľmi pekne. Trošku, aby to nebolo len o tom speve, o tom hraní, možno nejaké to hovorené slovo. A je taký, alebo hovorí sa taký jeden vtip, že prišiel a už bola taká tá veľká noc. A na veľkú noc samozrejme býva tradičná spoločná sveta spoveď. Však. A prišiel pán s pani, prišli pred kostol a že idú na tú spoločnú svetu spoveď. Pani ho zatiahla, ale veri, že miláček, poď, zajdeme na tú svetu spoveď, predsa len sú tie krásne sviatky. Tak prišli pred ten kostol, čakajú pred kostolom v rade a naraz vybehne žena. Z kostola vybehla žena a začala behať okolo kostola. Jedno kolečko, druhé kolečko. Po piatom kolečku, keď sa zastavila, tak ten chlap sa pozrel na tú svoju ženu a hovorí, to čo má znamenať? To je nejaký omyl, nie? Že, tak idem sa aj spýtať. To počuje, prosím ťa, prečo behaš hore-dole okolo toho kostola? Tá pani chudák taká zadýchaná hovorí, viete čo, choďte do toho kostola, choďte na tú spoveď. Prepáčte, ja nevládzem, choďte na tú spoveď. Pán farárko vám všetko vysvetlia. Dobre, tak išli na tú spoveď. Samozrejme, chlap, gentleman, pustí svoju dámu ako prvú. Ešte miláček, chod ty. Príde žena, po 15 minútach vybehne z kostola a začne behať okolo kostola. Jedno kolečko, druhé kolečko. Po 16. kolečku, keď sa zastaví, tak chlap sa na ňu pozrie a hovorí, počuj ty, trošku máš o kolečko menej, alebo prečo tak behaš kolo kostola? A vraj, vieš čo, miláčik, pán farár mi povedali, že koľkokrát som ti bola neverná, toľko mám urobiť koliečok okolo kostola. Chlap sa na ňu pozrie a hovorí, vieš čo, ja tam ani nejdem. Bo ja keby som mu to povedal, tak do rana behám okolo kostola na bicykli. Ďakujeme krásne. V poradí teda štvrtá pesnička bude, keď som šiel cez aj zelený, trošku spomalíme.